Každý človek je súčasťou rodokmeňa. Niekto si pamätá svojich rodičov, starých rodičov, možno prastarých rodičov. Málo kto ide ďalej, lebo rodokmeň, ten skutočný, úplný, vetviaci sa do hĺbky storočí, sa časom stráca. V archívoch, ktoré zhoreli, v matrikách, ktoré nikto nezačal, v hroboch bez mena. A predsa, niekde, v hĺbke všetkých vetiev, sa každý rodokmeň zbieha do toho istého bodu. Genealógia ide proti prúdu času. Z matrík do cirkevných kníh. Z kníh do nápisov na náhrobkoch. Z nápisov do kostí samotných. A za kostiami do dedičstva, ktoré v sebe nesieme, do reťazí stavebných kameňov života. DNA, kronika napísaná v každej bunke, ktorá nás predchádza od tisíce generácií. No aj DNA má svoj horný breh. Aj prúd života sa raz stráca v hmle. Tam, kde dejiny mlčia, hovorí už len jeden hlas. Hlas najstarších kníh. V prvých 11 kapitolách knihy Genesis stojí prarodokmen ľudstva. Nie ako vedecký doklad, nie ako rodný list, ktorý by sme mohli overiť v archíve. Stojí tam ako rozprávanie. Najstaršie rozprávanie, ktoré spojené generácie dávali ďalej. O tom, kto sme, odkiaľ pochádzame a prečo sme tým, čím sme. Adam a Eva, Kain a Ádel, patriarchovia s neuveriteľne dlhými životmi, Noach a Koráb a nakoniec rozptýlenie národov pri babylonskej veži. Toto je príbeh, z ktorého všetky ostatné rodokmene vyrastajú. Otvorme ho. Na počiatku stvoril Boh nebo a zem. Na počiatku, v jazyku, ktorým bol tento text pôvodne zapísaný, v hebrejčine, Berešít. Slovo, ktorým sa otvára celá Biblia. Zem bola pustá a prázdna. V hebrejčine tohu vabohu. Tma bola nad prálbinou. No nad temnými vodami sa vznášal Boží duch. Ako vietor, ktorý ešte len bude. Ako prísľub všetkého, čo má prísť. A potom nech je svetlo. A bolo svetlo. Boh oddelil svetlo od tmy. Svetlo nazval dňom, tmu nazval nocou. Bol večer, bolo ráno, prvý deň. Boh povedal, nech je obloha. A oblohu nazval nebom. Druhý deň. Potom nech sa vody nahromadia, nech sa ukáže pevnina. Pevninu nazval zemou, vody nazval morom a nakoniec nech zem vydá zeleň. A zem ju vydala. Semenné rastliny, ovocné stromy, každé so semenom svojho druhu. Boh videl, že je to dobré. Štvrtý deň. Boh utvoril dve veľké svetlá, väčšie, aby vládlo dňu, menšie, aby vládlo noci. A hviezdy. Piatý deň. Vody sa naplnili živými tvormi, veľké morské zvieratá, ryby. A nad zemou prelietalo vtáctvo, každé podľa svojho druhu. Stvorenie sa rozvíjalo z prázdna do plnosti, zo samoty do mnohosti. Šiestý deň.
Boh utvoril zemskú zver. Dobytok, plazy, divú zver, každú podľa svojho druhu. A potom Boh povedal: Utvorme človeka na svoj obraz, na svoju podobu. Toto je veta, ktorou sa otvára celá biblická predstava o tom, kým je človek. Nie nadpriemerné zviera, nie produkt náhody, ale obraz Boha. Taký, ktorý nesie v sebe niečo z toho, kto ho stvoril. Z tejto jednej vety vyrástli storočia úvah. Ľudská dôstojnosť, rovnosť, sloboda. Všetky majú v nej svoj koreň. Z prachu zeme, dých života a človek sa stal živou bytosťou. V hebrejčine človek je Adam, pôda Adama. Adam je doslova ten z pôdy. Hra slov, ktorá v slovenčine zaniká, no v origináli stojí ako základ celej biblickej antropológie. Boh videl všetko, čo stvoril, a bolo to veľmi dobré. 7. dňa Boh dokončil svoje dielo. A v 7. deň odpočinul. Toto je zvláštna veta. Boh, ktorý nepotrebuje odpočinok, odpočíva. Lebo 7. deň nie je len absencia práce. Je to sviatok. Čas, v ktorom sa Stvoriteľ zastaví, aby sa pozrel na to, čo stvoril. A povedal: toto je dobré. To stačí. A do tohto rytmu pozýva aj človeka. Mnohí sa pýtajú, čo presne týchto 7 dní znamená. Boli to dni, ako ich poznáme my, 24 hodín, alebo celé epochy, tisíce, milióny rokov, počas ktorých sa formoval vesmír, planéty, prvé živé bunky? Genesis na túto otázku neodpovedá, lebo sa pýta na niečo iné. Nepýta sa ako, pýta sa prečo a pre koho. Boh požehnal 7. deň a posvetil ho. Hospodin vysadil záhradu v Edene na východe a postavil do nej človeka, ktorého stvárnil. Z Edenu vytekala rieka, rozdeľovala sa na 4 toky: Pišón, Gichón, Tigris, Eufrat. Uprostred záhrady 2 stromy: strom života a strom poznania dobra a zla. Boh prikázal človekovi: z každého stromu záhrady môžeš jesť, ale zo stromu poznania dobra a zla nejedz, lebo v deň, keď z neho budeš jesť, určite zomrieš. Hospodin priviedol k človekovi všetky zvieratá, aby ich pomenoval. A ako ich človek pomenoval, tak sa volajú dodnes. No medzi všetkými týmito tvormi človek nenašiel rovnocennú pomoc. Bol sám. Hospodin dopustil na človeka tvrdý spánok a z jeho rebra utvoril ženu. Keď ju priviedol k mužovi, človek povedal: toto je konečne kosť z mojich kostí a telo z môjho tela. A toto, podľa knihy Genesis, je počiatok manželstva. Nie inštitúcia, ktorú vymyslel niektorý kráľ. Nie zákon, ktorý prinášal nejaký národ. Ale jednota, vpísaná do samotného počiatku ľudstva. Preto opustí muž svojho otca i matku, prilne k svojej žene a budú jedno telo. A Boh im požehnal. Plodte sa a množte sa, naplňte zem
a podmaňte si ju. Obaja, muž i jeho žena, boli nahí. No jeden pred druhým sa nehambili. Toto je posledný moment, v ktorom človek nepozná hanbu. Posledný obraz pôvodnej nevinnosti. Zatiaľ je všetko dobré. No had bol najlstivejší zo všetkých poľných zvierat. Medzi stvorením prvého človeka a touto chvíľou uplynul nejaký čas. Biblia ho neudáva. Pri rýchlom čítaní pôsobí, ako by pokušenie nasledovalo hneď po stvorení záhrady. No biblická kronika tu mlčí. Mohli to byť dni, mesiace, možno aj roky. Genesis nepokladá tento čas za dôležitý. To, čo si pamätá, je, čo sa stalo. A prečo? Had bol najlstivejší zo všetkých poľných zvierat, ktoré utvoril Hospodin Boh. Povedal žene: Naozaj vám Boh zakázal jesť zo všetkých stromov záhrady? V jednej vete had urobil ťah, ktorý sa odvtedy bude opakovať 1000-krát. Boh zakázal jediný strom. Had sa pýta, ako by zakázal všetky. Otázka znie nevinne. Pozvanie do rozhovoru. No skreslila zákaz hneď v prvom slove. A žena teraz musí Boha obhajovať. Odpovedala: Z ovocia stromov v záhrade jesť smieme, ale o ovocí stromu, ktorý je uprostred záhrady, Boh povedal: Nejedzte z neho, nedotknite sa ho, aby ste nezomreli. Nie, určite nezomriete. Boh totiž vie, že v deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Žena videla, že strom je na pohľad lákavý, že je vábivý na získanie múdrosti. Vzala z jeho ovocia a jedla. Potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou. A jedol aj on. Obom sa otvorili oči a spoznali, že sú nahí. Splietli figové listy a urobili si zástery. Keď počuli hlas Hospodina, Boha, ktorý sa prechádzal po záhrade za popoludňajšieho vánku, človek a jeho žena sa skryli medzi stromy. Hospodin, Boh, zavolal na človeka a opýtal sa: Kde si? Toto je prvá otázka, ktorú Boh kladie človeku v Biblii. Nie obvinenie, nie hnev. Otázka. Boh nehľadá človeka, lebo by ho stratil v záhrade. Vie, kde je. Ale chce, aby človek vyšiel von. Aby sa priznal. Aby sa vrátil. Boh hľadá toho, kto sa skrýva. Človek odvetil: Žena, ktorú si mi dal, aby bola so mnou, ona mi dala z toho stromu. Tak som jedol. Hospodin sa spýtal ženy: Čo si to urobila? Had ma naviedol, tak som jedla. Prvý hriech a hneď za ním prvé hľadanie viny v niekom inom. Hospodin povedal hadovi: Pretože si to urobil, budeš prekliatý. Budeš sa plaziť po bruchu a hltať prach po všetky dni svojho života. A potom
Nepriateľstvo ustanovujem medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšľape hlavu, ty mu však zraníš petu. V tejto vete kresťanská tradícia od najstarších čias rozpoznáva prvý záblesk nádeje. Pra-evanielium, ako ju nazvali. Prvá zvesť o tom, že zlo nemá posledné slovo. Žene povedal: rozmnožím tvoje trápenie v tehotenstve. V bolestiach budeš rodiť deti. Mužovi povedal: nech je pre teba prekliatá pôda. S námahou sa z nej budeš živiť po všetky dni svojho života, kým sa nevrátiš do zeme, lebo z nej si bol vzatý. Veď prach si a do prachu sa vrátiš. Boh povedal: zomriete. Had odpovedal: nezomriete. Adam sa nakoniec dožil 930 rokov, no hebrejské môd, tamút, smrťou zomrieš, neznamená len posledný dých. Znamená vstup do smrteľnosti. V ten deň prestali byť nesmrteľní. Stratili Eden, stratili strom života. A v tele, ktoré dovtedy smrť nepoznalo, sa naštartovali hodiny. Had nepovedal celú lož. Povedal len polovicu pravdy. A polovica pravdy je niekedy nebezpečnejšia ako celá lož. Človek dal svojej žene meno Eva. V hebrejčine Chavva, z koreňa chaj, život. Lebo ona bola matkou všetkých živých. A Hospodin, Boh, urobil mužovi a jeho žene kožené šaty a zaodel ich. Toto je tichý moment, ale jeden z najvýznamnejších v celej knihe Genesis. Boh, ktorý práve vyriekol súd, sa schyľuje a oblieka tých, ktorých odsúdil, vlastnými rukami. Trest a milosť v jednom geste. A za prvé kožené šaty muselo zomrieť prvé zviera, vedene, kde dovtedy nebolo smrti. Hospodin, Boh, vyhnal človeka zo záhrady Eden, aby obrábal pôdu, z ktorej bol vzatý. A oni odišli. Na východ od záhrady Eden postavil cherubov a blízkavý plamenný meč, aby strážili cestu k stromu života. Cesta späť bola zatvorená. Začalo sa nové. Príbeh človeka mimo záhrady. V krajine, ktorú treba obrábať. V tele, ktoré jedného dňa zomrie. A v rodine, kde sa onedlho narodí prvé dieťa. A za ním aj prvý brat. A prvá vražda. V krajine za Edenom sa narodilo prvé dieťa. Adam poznal svoju ženu Evu. Ona počala, porodila Kaina. Eva povedala: dostala som muža od Hospodina. Onedlho sa jej narodil aj jeho brat, Ádel. Dvaja synovia, z toho istého lona, z toho istého domu. No osudy mali rozdielne. Ábel sa stal pastierom oviec. Kain obrábal pôdu. Prvý syn k pôde, ktorá bola prekliatá. Druhý syn k stádu. Tak začala cesta dvoch bratov.
Tak začalo aj prvé rozdelenie ľudského sveta. Kain, obrobík. Ábel, pastier. Po istom čase priniesol Kain Hospodinovi obetu z poľných plodín. Ábel obetoval prvorodené zo svojho stáda. S tukom. Hospodin priaznivo zhliadol na Ábela a na jeho obetu. Ale na Kaina a na jeho obetu tak nepohliadol. Kain sa veľmi nahneval, tvár sa mu zamračila. Hospodin povedal Kainovi: Prečo sa hneváš? Prečo sa ti tvár tak zamračila? Či nepríjmem aj teba, ak budeš robiť dobre? No ak nerobíš dobre, pri dverách číha na teba hriech a jeho žiadostivosť, ale ty ju máš ovládať. Toto je druhá veľká Božia otázka v Biblii. Po kdesi prichádza, prečo sa hneváš? Boh nehovorí Kainovi, čo má urobiť. Hovorí mu, čo sa práve deje vnútri. Pýtame sa občas, prečo Boh neprijal Kainovú obetu? Bolo to typom, že priniesol obilniny namiesto zvierat? Z Božej odpovede sa zdá, že nie. Boh nehovorí o type obety. Hovorí o Kainovom srdci. Ak budeš robiť dobre, príjmem aj teba. Boh sa nepozerá len na obetu. Pozerá sa na človeka, ktorý ju prináša. Hriech je obraz, ktorý si tu Biblia poprvý raz použila. Číha, ako zviera pri dverách. A človek má voľbu, či otvorí. Kain povedal svojmu bratovi Ábelovi: Výjdime von. Keď boli na poli, Kain napadol svojho brata a zabil ho. Prvá vražda v dejinách ľudstva. Brata bratom. Hospodin sa spýtal Kaina: Kde je tvoj brat Ábel? Neviem. Som azda strážcom svojho brata? Tretia veľká otázka Biblie. Kde si? Prečo sa hneváš? Kde je tvoj brat? Boh sa pýta na brata. Hlas krvi tvojho brata kričí ku mne zo zeme. Kain sa snažil vyhnúť zodpovednosti, no Boh hovorí, krv brata kričí. V Biblii sa vražda nikdy nedá zakopať. Vždy sa ozve. Hospodin Kaina poznačil, aby ho nikto, kto ho stretne, nezabil. Aj v treste milosť. Kain sa vzdialil od Hospodina. Býval v kraji Nód, na východ od Edenu. Kain poznal svoju ženu. Porodila mu Henocha. Tu sa občas pýtame, odkiaľ Kainova žena? Veď v rodine boli vtedy len dvaja synovia. Biblia neodpovedá priamo. No na inom mieste spomína, že Adam a Eva mali aj iné deti, synov a céry, okrem Kaina, Ábela a Šéta. Prvé generácie ľudstva tak rástli z jednej rodiny. Bratia a sestry, bratranci a sestiernice. Mojžišove zákony, ktoré takéto spojenia neskôr zakazovali, prišli až o tisíce rokov neskôr. Z dobrých dôvodov. Genetické poruchy, ktoré dnes takéto spojenia robia rizikovými, sa v ľudskom rode hromadia postupne, generáciu po generácii. Pre prvé pokolenia bol ich rod ešte neporušený. Riziká boli oveľa menšie. Pre prvú rodinu však platilo aj niečo viac. Bola to jediná rodina, akú svet vtedy mal. A Kain postavil mesto. Prvé mesto v dejinách. Pomenoval ho po svojom synovi.
Z Kainovho rodu vyšli prví remeselníci. Jabál, praotec pastierov v stanoch, Jubál, praotec hudobníkov, Túbal Kain, kováč bronzu a železa. Civilizácia sa rodila, no násilie sa rozmáhalo. Kainov potomok Lemech zložil prvú zaznamenanú pieseň. Pieseň o pomste. Ak je pomsta za Kaina 7-násobná, za Lemecha 77-násobná. Pomsta rastla geometricky. Adam opäť poznal svoju ženu. Porodila syna a dala mu meno Šét. Pretože povedala: Boh mi dal iného potomka, namiesto Ábela, ktorého zabil Kain. Aj Šétovi sa narodil syn a dal mu meno Enóš. Vtedy sa začalo vzývať meno Hospodina. Z Kainovho rodu vyšla civilizácia mesta, kovotvorba, hudba, mestské múry. Zo Šétovho rodu tí, čo namiesto pomsty volali k Bohu. Dva prúdy ľudstva, dva spôsoby žitia. Z Edenu sme prišli k bratovražde, k mestu Kaina a k tichému volaniu Šétovho rodu. Dva prúdy z jednej rodiny, dve cesty z jedného domu. Z nich potečú generácie storočia za storočiami. Život za životom a nebo nad nimi počúva. A ľudský rod pokračoval. Vek za vekom mená sa rodili, mená sa strácali. No jednu líniu si Genesis zachovala. Tichú, vernú. Toto je rodokmeň Adama. Keď Boh stvoril človeka, utvoril ho na Božiu podobu. Ako muža a ženu ich stvoril. Požehnal ich. Genesis tu otvára iný druh rozprávania. Nie príbeh udalostí, ale rytmus generácií. 10 mien, 10 životov. Od prvého človeka až po toho, ktorý prežije potopu. Adam žil 930 rokov. Keď mal 130, narodil sa mu syn na jeho obraz a podobu. Šét. Šét žil 912 rokov. Splodil Enóša. Vtedy sa začalo vzývať meno Hospodina. 3 generácie. 3 pomalé prenesenia. Z otca na syna, z domu na dom. Enóš sa dožil 905 rokov. Jeho synom bol Kenán. Kenán 910. Jeho synom Mahalalel. Mahalalel 895. Jeho synom Jered. Generácia za generáciou, storočia za storočiami, kronika neuvádza, čo robili, lenže žili, splodili a zomreli. Niekedy je to dosť. A potom prišiel Henoch, 7. v poradí od Adama. Vrstovník Lemecha, toho násilného z Kainovej línie. No jeho osudu unikol. Genesis o ňom hovorí len jednu vetu navyše. Henoch chodil s Bohom. Žil 365 rokov. Po vekoch ostatných patriarchov krátko. Potom nebolo ho, lebo ho Boh vzal.
Henoch nezomrel ako ostatní. Bol prvým človekom v Biblii, ktorý prešiel hranicou bez smrti. Chodil s Bohom. To je jediné vysvetlenie, ktoré nám Genesis dáva. Niekedy najjednoduchšia formulácia obsahuje najhlbšiu pravdu. Tu sa občas zastavíme. U nás dnes sa rodokmen rýchlo stráca. Poznáme rodičov, starých rodičov, niekto prastarých a ďalej už len hanla. V dobe patriarchov bol život inak. Adam zomrel až vo veku 930 rokov. Keď zomrel, Matuzalem mal už 243 rokov. Adam sa s ním osobne poznal. A Matuzalem žil až do roku, keď začala potopa. Cez 3 životy Adama, Matuzalema, Noácha pretiahlo viac než 1600 rokov. Trojica životov pokrývala celé predpotopné dejiny. Príbehy z Edenu, o stvorení, o páde, o Kainovi a Ábelovi neprešli stovkami generácií. Prešli len cez pár osobných svedectiev. Ústne, z očí do očí, pri ohni ako tento. A potom Matuzalem. Celý vek jeho života 969 rokov. Najdlhšie žijúci človek v dejinách Biblie. Žil cez veky, ktoré dnes vieme len tušiť. Cez storočia, ktoré stratili pamäť. A predsa zomrel práve v roku, keď sa začala potopa. Keď mal Lemech 182 rokov, narodil sa mu syn. Dal mu meno Noach a povedal o ňom slová, ktoré niesli proroctvo. Tento nás poteší pri našej práci a námahe našich rúk s pôdou, ktorú Hospodin preklial. V mene Noach, odpočinok, útecha, otec videl niečo, čo iní ešte nevideli. Niečo, čo malo prísť. Tu sa občas zastavíme znova. Adam, 930 rokov. Šét, 912. Matuzalem, 969. Boli to skutočné veky? Žili títo muži 9 ľudských vekov v jednom? Alebo sú dlhé čísla starým spôsobom, ako vyjadriť dôstojnosť predkov? Ako by kronikár hovoril, títo prví otcovia stáli pevne, mali váhu, akú my dnes nemáme. Genesis nám neoznamuje. Tak ako pri dňoch stvorenia, aj tu si ponecháva svoju tajomnosť. Nepýta sa ako, pýta sa prečo. A prečo týchto generácií? O väčšine z nich kronika hovorí len žil, splodil, zomrel. O Henochovi, jednom, dodáva chodil s Bohom. Aj v dobe, keď ľudia žili 900-roční, sa dal život prežiť dvoma spôsobmi. Tak, že po ňom zostane jedna veta, splodil a zomrel. Alebo tak, že o ňom Genesis napíše chodil s Bohom. Aj dlhý život sa dá premrhať. Aj krátky sa dá vyplniť. Generácia za generáciou. Život za životom. Mená sa zapisovali. Roky plynuli. A svet pomaly zabúdal. Henoch chodil s Bohom, no iní sa od neho vzdiaľovali. Generáciu po generácii, pomaly. Až svet dospel do bodu, o ktorom Genesis povie slová, aké by sme o Bohu nikdy nečakali počuť. Hospodin oľutoval,
že utvoril človeka. Generácia za generáciou. Život za životom. Adam zomrel. Šét zomrel. Henocha vzal Boh. A svet medzi tým zabudol. Ľudstvo sa rozmnožilo. Postavili mestá. Ovládli oheň, kov, melódiu. Ovládli aj násilie. Z Kainovho rodu vyšla civilizácia ambície. Zo Šétovho rodu tí, čo sa pamätali na meno Hospodina. No dva prúdy sa časom začali miešať. Hranice slabli. A srdcia otvrdli. Genesis sa tu zastaví a povie nám čosi neobyčajné. Niečo, čo sme zatiaľ nepočuli ani pri stvorení, ani pri páde, ani pri prvej vražde. Boh sa pozrel na svet, ktorý stvoril. A zabolelo ho srdce. Tu Genesis hovorí slová, ktorých výklad sa od najstarších čias rozdeľuje. Keď sa ľudia začali rozmnožovať na zemi a rodili sa im céry, Boží synovia videli, že ľudské céry sú krásne. Vzali si z nich za manželky tie, ktoré si vybrali. Kto boli títo Boží synovia? Najstaršia židovská tradícia v nich videla padlých nebeských bytostí. Bytosti, ktoré opustili svoje miesto a zostúpili na zem. Kniha Henochova, dávno čítaná v Izraeli, túto cestu rozvinula. Iní cirkevní otcovia, Augustín medzi nimi, videli vec inak. Boží synovia boli pre nich Šétovi potomkovia, tí, čo niesli vieru. Ľudské céry boli Kainové. A keď sa dva prúdy ľudstva pomiešali, viera sa rozplynula v zmesi. Tretia škola hovorí o mocných vladároch, o kráľoch, ktorí si nárokovali božskú moc, bežný motív starovekých kultúr okolo Izraela. Genesis sa nerozhoduje. Necháva otázku otvorenú. Vie len to. Niečo zásadné sa pohlo. Hranice, ktoré mali byť, padli. A svet sa zmenil. A Hospodin povedal: Môj duch nezostane večne v človekovi, lebo je telo. Jeho vek bude 120 rokov. Niektorí v týchto slovách počujú nový limit ľudského života. Koniec dlhých predpotopných storočí. Tomuto porozumeniu však samotný Genesis odporuje. Po týchto slovách sám Noach a generácie narodené po ňom prežijú ešte stáročia. 120 nemohol byť limit veku. Najstaršia tradícia, aj židovská, aj kresťanská, počula v týchto slovách niečo iné. Milostnú lehotu. 120 rokov, počas ktorých Boží duch ešte zápasí o ľudské srdce. 120 rokov, kým sa stavia koráb. 120 rokov varovania. Apoštol Peter to v Novom zákone nazval Božou trpezlivosťou. Boh ohlasuje súd a hneď dáva čas. Aj v rozhodnutí trestu sa Boh ponáhľa pomaly. V tom čase i neskôr, keď sa Boží synovia stýkali s ľudskými dcérami a tie im rodili, vznikali na zemi obry. Tí slávni muži dávnych čias. V hebrejčine Nefilim, z koreňa nafal, padlí. Slovo, ktoré samo o sebe nesie celú teologickú váhu. Padlí z výšky,
padli z čistoty? Padli z toho, čím mali byť? Genesis o nich povie len jednu vetu. Sú tu. Sú slávni muži dávnych čias. Hrdinovia, na ktorých sa pamätalo. Antické svety okolo Izraela, Babylon, Sumer, neskôr Helas, boli plné podobných legend o polobohoch a obrých hrdinoch. Genesis ich ani nepopiera, ani neoslavuje. Len si ich poznamená a ide ďalej. Lebo to, čo sa naozaj počíta, nie sú slávni muži. Hospodin videl, že ľudnásť zloba na zemi je veľká. Všetko zmýšľanie ľudského srdca je ustavične naklonené len k zlu. Ustavične, bez prerušenia, bez výnimky. Genesis tu nehovorí len o činoch, hovorí o srdci, o samotnom prameni. A prameň bol otrávený. Hospodin oľutoval, že utvoril človeka na zemi a cítil v srdci bolesť. Toto je veta, ktorá zastaví každého, kto ju číta pozorne. Boh oľutoval. Boh cítil bolesť v srdci. Znamená to, že Boh urobil chybu? Že sa pomýlil pri stvorení? Genesis takto nehovorí. Genesis hovorí ľudskou rečou o niečom, na čo ľudská reč nestačí. Keď text povie, že Boh oľutoval, nehovorí o omyle. Hovorí o vzťahu. Boh nie je cudzincom svojho stvorenia. Nie je sudcom z výšky, ktorému je svet ľahostajný. Boh je ten, kto trpí spolu s ľudstvom. Keď človek volí zlo, Boh to nesie. Keď človek ničí svet, Boh sa pritom zviera. V Biblii tu poprvý raz zaznieva Božie srdce. A je to srdce v bolesti. Niektorí učitelia raných cirkví si všimli, že kniha o súde sa začína Božím plačom. Trest, ktorý príde, nebude prísť ľahkým srdcom. Hospodin povedal: Človeka, ktorého som stvoril, vyhubím z povrchu zeme. Počnúc človekom, až po dobytok, plazy a nebeské vtáctvo. Lebo ľutujem, že som ich utvoril. Verdikt. Vyrieknutý. Nie len ľudia. Celé stvorenie, ktoré sa spojilo so zlobou, ide pod jednu vodu. Zem zahrešila. Zem bude očistená. A potom prichádza leta, ktorá obracia celú kapitolu. Ale Noach našiel u Hospodina milosť. Jeden človek v svete, ktorý zarešil celý. V hebrejčine chen. Milosť. Dar, ktorý nik si nevyslúžil. Priazeň, ktorá sa nedá zaplatiť. Genesis o Noachovi povie: bol spravodlivý a bezúhonný muž medzi svojimi vrstovníkmi. Noach chodil s Bohom. Chodil s Bohom. Tá istá fráza, ktorá zaznela pri Henochovi. No Henoch chodil s Bohom v tichu, v samote svojich storočí. Noach chodí s Bohom v dobe, keď to znamená osamotenie pred celým svetom. A v tomto osamotení našiel milosť. Lebo Boh, ktorý ohlásil súd, nikdy súdi sám. Súd a milosť idú v Genesis ruka v ruke. Vždy.
Boh povedal Noachovi: rozhodol som sa skoncovať so všetkým tvorstvom, lebo zem je plná násilia. Zničím ich aj zo zemou. Urob si koráb z góferového dreva. V korábe urob priehrady a vymaž ho zvnútra i zvonka smolou. Boh dal Noachovi rozmery: dĺžku 300 lakťov, šírku 50 lakťov, výšku 30 lakťov. Nie loď so plachtami, nie korábe pre cestovanie, drevená debna, schránka, útočisko. S tebou uzavriem zmluvu. Do korábu vojdeš ty, tvoji synovia, tvoja žena a tvoje nevesty. Genesis dodá jednu jedinú vetu o Noachovej odpovedi. Noach urobil všetko tak, ako mu Boh prikázal. Bez otázky, bez váhania, bez slova. V krajine, ktorá nikdy nevidela dážď, sa začalo stavať drevo proti vode. A nebo nad nimi sa pomaly zatvára. Stodvadsať rokov sa stavalo drevo proti vode. V krajine, ktorá nikdy nevidela dážď, potom Hospodin povedal Noachovi: vojdi do korábu s celou svojou rodinou, lebo som videl, že si spravodlivý predo mnou v tomto pokolení. Zo všetkých čistých zvierat 7 párov, z nečistých po páre. Aj z nebeského vtáctva 7 párov. Ešte 7 dní a potom 40 dní a 40 nocí. Noach mal 600 rokov, keď voda potopy zaplavila zem. Vošiel do korábu. On, jeho synovia, jeho žena, jeho 3 nevesty a všetko živé tvorstvo po páre. A Genesis dodá vetu, ktorú by sme inde nečakali. Hospodin za ním zavrel koráb. Boh sám, vlastnou rukou, zatvoril dvere medzi Noachom a svetom, ktorý sa rozhodol zničiť. Aj v tomto geste súd a milosť idú spolu. Po 7 dňoch sa stalo. V 6. roku Noachovho života, v 2. mesiaci, 17. dňa toho mesiaca, vyrazili všetky pramene obrovskej práhlbiny. Roztvorili sa nebeské uzávery. V hebrejčine má Genesis pre túto udalosť vlastné slovo – Mabúl. Nie obyčajná povodeň, nie záplava. Mabúl. Slovo, ktoré sa v Biblii používa takmer výlučne pre Noachovskú potopu. Veľká voda. Voda, ktorá rozpúšťa hranice stvorenia. Zem, ktorú Boh oddelil od mora v 1. týždni, sa zase ponára po dne. Stvorenie sa vracia, krok za krokom, k vodám pred počiatkom. Pršalo na zem 40 dní a 40 nocí. Voda veľmi stúpala a zaplavovala všetko na povrchu zeme. No koráb sa vznášal na vode. Voda zatopila všetky vysoké vrchy pod šírim nebom. O 15 lakťov ich prevyšovala. Kdekoľvek bola dovtedy ľudská päta, tam bola teraz hĺbka. Voda ovládala zem 150 dní. Zahynuli všetky tvory, ktoré sa pohybovali po zemi. Vtáctvo, dobytok, divá zver, plazy, ktoré sa hýbali po zemi, i všetci ľudia.
Toto je veta, ktorú Biblia hovorí raz. A nikdy znovu. V starovekých kultúrach okolo Izraela sa zachovali príbehy o veľkej potope. Sumerský Ziusudra, akadský Atrachasis, babylonský Gilgameš. V tých rozprávaniach bohovia zničili ľudstvo, lebo ich rušil hluk smrteľníkov. Zo zlosti, z rozmaru. Genesis hovorí ten istý príbeh, ale s iným srdcom. Tu nezničil zem hnev. Zničila ju spravodlivosť, ktorá už nemohla mlčať. A predsa aj v zničení ostala vetva. Ostal iba Noach a to, čo bolo s ním v korábe. Tu sa občas pýtame, stalo sa to naozaj? Vyše 200 kultúr na svete uchováva príbeh o veľkej potope. Sumeri, Babylončania, Gréci, v rozprávaní o Deukaliónovi, Indi, v rozprávaní o Manuovi, Číňania, Majovia, Maoriovia. Niektoré z týchto rozprávaní sú si nápadne podobné, iné celkom rozdielne. Pre niektorých historikov je to dôkaz, že v hlbokom praveku sa stala udalosť, ktorá vrila pamäť do celého ľudstva. V Mezopotámii archeológovia v 20. storočí našli vrstvy povodňových sedimentov v starobilom meste Ur. Iní bádatelia poukazujú na koniec doby ľadovej, keď taveniny ľadovcov mohli za pár stáročí zaplaviť veľké roviny. Či bola potopa Genesis globálna alebo regionálna? Na to Biblia nedáva jednoznačnú odpoveď. A k otázke historicity sa pridáva ďalšia. Ako sa to vlastne stalo? Ako Noach pozháňal všetky zvieratá zeme do jedného plavidla? Ako sa do drevenej debny zmestili milióny druhov od slona po komára? Genesis na túto otázku odpovedá a zároveň neodpovedá. Poprvé, Genesis nehovorí, že Noach zháňal zvieratá. Po páre prídu k tebe. Zvieratá prichádzajú sami, bez naháňania, akoby vedené tým istým hlasom, ktorý hovoril Noachovi. Po druhé, koráb bol obrovský, 300 lakťov dlhý. To je viac než 130 metrov. Najväčšie drevené plavidlo svojej doby a pravdepodobne aj mnohých ďalších. A po tretie, hebrejské slovo, ktoré Genesis používa pre druhy zvierat, znie min, po svojom druhu. Ale biblické min nemusí byť to, čo dnešná biológia volá druhom. Mohli to byť základné rody, pradruhy, z ktorých sa časom rozvetvili tie, ktoré poznáme dnes. O detailoch môžeme špekulovať. Genesis sa do týchto debát totiž nezapája, lebo Genesis nie je vedecký doklad, ani zoologický manuál. Pre Genesis nie je dôležité, ako sa potopa stala, ani kde, ani do akej miery, ani ako sa do nej zmestili zvieratá. Genesis hovorí o tom, prečo. O zemi, ktorá zhrešila. O Bohu, ktorý súdil. A o jednej rodine, ktorá bola zachránená. Niekedy je pointa v príbehu dôležitejšia než jeho rozmery. Boh si spomenul na Noacha, na všetku divú zver a všetok dobytok, ktorý bol s ním v korábe. Toto je ďalšia veta, pri ktorej sa pozorný čitateľ zastaví. Boh spomenul si. Bol Boh zabudol?
V hebrejčine sa toto sloveso volá zákar, no neznamená spomenutie po zabudnutí. Zákar je aktívne pamätanie. Pamätať si znamená začať konať. Vrátiť sa k tomu, na koho som myslel. Naplniť to, čo som sľúbil. Keď Genesis hovorí, Boh si spomenul na Noacha, hovorí, Boh sa vracia, Boh koná. Trest skončil. Boh zoslal na zem vietor, voda začala opadávať. Žriedla prahlbiny sa zatvorili. Nebeské uzávery sa zavreli. Dážď ustal. V korábe nikto z toho ešte nevidí. Ale Boh už koná. V 7. mesiaci, v 17. deň toho mesiaca, zastal koráb na pohorí Araratu. Voda ustupovala. Opadávala až do 10. mesiaca. V prvý deň 10. mesiaca sa objavili končiare vrchov. Po 40 dňoch Noach otvoril na korábe okno. Vypustil krkavca. Ten odlietal a prilietal, kým voda na zemi nevyschla. Potom vypustil aj holubicu, aby zistil, či vody z povrchu zeme už ubudlo. No keď nenašla miesto, kde by jej noha spočinula, vrátila sa k nemu do korábu. Noach vystrel ruku, chytil ju a vzal späť. Počkal ešte 7 dní a znova vypustil holubicu. Podvečer sa k nemu vrátila a v zováku priniesla čerstvý olivový lístok. Jediný lístok, zelený, živý. Niekde strom rastie znova. Noach spoznal, že voda zo zeme ustúpila. Boh prehovoril k Noachovi. Výjdi z korábu so svojou ženou, so svojimi synmi a so svojimi nevestami. Vyveď všetky druhy živočíchov, ktoré sú s tebou. Vyšiel teda Noach, s ním jeho synovia, jeho žena, jeho nevesty. Všetky zvieratá, všetky plazy, všetky vtáky, všetko, čo sa hýbe na zemi, podľa svojich rodov. Vyšli z korábu. V krajine, ktorú nepoznali, ktorú nikto nepoznal. Zem znova bola pevninou a nebo nad ňou otvorené. Noach postavil oltár Hospodinovi. Vzal zo všetkého čistého dobytka i z čistých vtákov a priniesol spaľované obety na oltár. Prvý oltár novej zeme. Prvá obeta po potope. Prvý dym, ktorý vystúpi do otvoreného neba. Hospodin pocítil príjemnú vôňu a povedal si: Už nikdy pre človeka neprekľajem zem, lebo zmýšľanie ľudského srdca je od mladosti náklonné na zlé. Preto už nikdy nevyhubím všetky živé bytosti, ako som to urobil. Boh nepovedal, že sa svet zmení. Naopak, povedal, že srdce človeka je naklonené na zlé. A predsa sľubuje milosť. Sľubuje, že už neuškodí celej zemi. Kým bude trvať zem, sejba ani žatva, chlad ani horúčava, leto ani zima, deň ani noc neprestanú. Toto je prvý Boží sľub po potope. Sľub o tom, že život pôjde ďalej. A nad horou Ararat sa objaví znamenie, aké svet ešte nevidel.
po obeti. Po prvej vôni vystúpenej k nebu, Boh prehovoril k Noachovi a jeho synom. Ploďte sa, množte sa a naplňte zem. Tieto slová Genesis počula už raz. V prvý deň ľudského rodu, keď ich povedal prvému človeku. Teraz znejú znova. Adamovo požehnanie sa vracia v Noachovi. Strach a hrôza z vás padne na všetky pozemské zvieratá, na všetko nebeské vtáctvo i na všetko, čo sa hýbe na zemi. Všetko, čo sa hýbe a žije, budete mať za pokrm. Všetko vám dávam, ako predtým, zelené byliny. Tu sa svet po potope odlišuje od sveta pred ňou. Pred potopou človek bol vegetariánom Edenu. Po potope Boh dovolil mäso. Niečo v poriadku stvorenia sa zlomilo. A Boh to zlomenie uznáva. Len mäso s dušou, teda s jeho krvou, jesť nebudete. Boh dovolil mäso, no krv si vyhradil, lebo krv v biblickom myslení je sama duša. Život patrí Bohu, aj život zvieraťa. Lebo za vašu krv budem brať na zodpovednosť každé zviera. Za život človeka budem brať na zodpovednosť človeka, jeho brata. A potom, poprvý raz v Biblii, zaznieva právo. Ak niekto preleje krv človeka, nech jeho krv preleje človek. Lebo Boh utvoril človeka na Boží obraz. Toto sú slová, ktoré sa neskôr stanú základom celého biblického chápania ľudskej dôstojnosti. Poprvý raz Genesis hovorí, že vražda nie je len zločin proti človeku. Je to zločin proti Bohu. Lebo človek nesie v sebe jeho obraz. Imago Dei, obraz Boží. Veta, ktorá zaznela pri stvorení v 1. kapitole, sa vracia tu ako právny základ pre nový svet. Človek si môže vziať život zvieraťa. Život človeka nikdy. Lebo nie je jeho. Boh povedal Noachovi a jeho synom: Hľa, uzatváram svoju zmluvu s vami i s vašim potomstvom a so všetkými živými bytosťami, čo sú s vami. S vtáctvom, s dobytkom a so všetkou divou zverou. Tu Genesis používa slovo, ktoré sa stane jedným z najdôležitejších v celej Biblii. V hebrejčine bérit. Zmluva, zaviazanie, spečatený vzťah. V starovekých blízkovýchodných kultúrach poznali rôzne zmluvy. Medzi kráľom a národom, medzi víťazom a porazeným, medzi obchodníkmi a partnermi. Tu, poprvý raz v Biblii, zmluvu uzatvára Boh sám, s človekom a so všetkým živým. Voda potopy už nezničí nejakého živého tvora. A nebude už potopy, ktorá by zničila zem. Toto nie je zmluva s Izraelom. Tá príde neskôr, s Abrahámom. Toto je zmluva s celým ľudstvom. So všetkým, čo dýcha. Univerzálna. Pred národmi, pred náboženstvami. Pre celé stvorenie. Toto je znamením zmluvy, ktorú uzatváram medzi mnou a vami a všetkými živými tvormi, čo sú s vami, pre všetky budúce pokolenia. Svoju dúhu som položil na oblak, aby bola znamením zmluvy medzi mnou a zemou. Toto je prvý znak zmluvy v Biblii. Pred obriezkou, pred sabatom.
pred všetkými znameniami, ktoré ešte len prídu. A na rozdiel od neskorších znamení, dúha nie je niečo, čo robí človek. Je to niečo, čo robí Boh. Kedykoľvek nahromadím mračná nad zemou a na oblaku sa ukáže dúha, rozpomeniem sa na svoju zmluvu medzi mnou a vami a všetkými živými tvormi. Pri korábe sme stretli toto sloveso prvýkrát. Boh si spomenul na Noacha. Zákar, aktívne pamätanie. Boh, ktorý sa vracia k tomu, na koho myslel. Tu Genesis používa rovnaké slovo. Dúha je znamenie pre Boha. Boh sám si dáva znamenie. Ako by si potreboval pripomenúť. Ako by chcel povedať, vždy, keď budú mračná hroziť, vždy, keď sa zem zatemní, dúha mi pripomenie, čo som sľúbil. Noachovi synovia, ktorí vyšli z korábu, boli Šém, Chám a Jefet. Chám bol otcom Kanána. Títo traja boli Noachovi synovia a z nich sa rozšírilo ľudstvo po celej zemi. Jeden koráb, 3 brány. Z každej vyšiel iný národ. Šém, otec národov východu, Hebreji a Aramejci a Arabi a Asírčania. Chám, otec národov juhu, Egypťania a Núbíci a národy okolo Stredozemia. Jefet, otec národov severu a západu, Médi, Gréci, Skíti a tí, ktorých dejiny ešte nevedeli pomenovať. Z týchto troch pôjdu rodokmene všetkých, čo žijú dnes na zemi. Aj naše rodokmene, aj tie, ktoré sa už dávno zabudli. Roky plynuli. Zem sa znova naučila plodiť. Stromy sa naučili rodiť. Polia začali znova vydávať úrodu. A Noach sa stal prvým roľníkom novej zeme. Noach bol prvý roľník, ktorý vysadil vinicu. Prvá vinica v dejinách. Prvé víno. Niečo, čo Eden nepoznal. Plod človekovej práce, ktorý mení vedomie. Raz sa napil vína, opil sa a obnažený si ľahol vo svojom stane. Aj prvý spravodlivý sveta padol. Chám, otec Kanána, videl svojho otca obnaženého a povedal to vonku svojim 2 bratom. Genesis o tomto momente nehovorí veľa. 3 vety a potom kliatba. V starovekom blízkovýchodnom svete bola úcta k otcovi jedným z najpevnejších prirodzených zákonov. Otec, opitý a zraniteľný, syn, ktorý mal byť strážcom jeho dôstojnosti. A namiesto toho vyšiel von a povedal. Pohľad bez úcty, zneúctenie zraniteľnosti rodiča. Genesis viac nepovie. Drží sa svojej trojvetnej úspornosti. No to, čo nasleduje, ukáže, že vec bola vážna. Šém a Jefet vzali plášť, obaja si ho položili na plecia. Šli chrbtom. A tak zakryli nahotu svojho otca. Tvár mali odvrátenú, aby nevideli svojho otca obnaženého. 2 synovia urobili to, čo brat odmietol. Zakryli, čo sa nemalo vidieť. Genesis si pamätá ich pohyb a pamätá si aj odvrátené tváre. Keď sa Noach prebral z opojenia a dozvedel sa, čo mu urobil jeho najmladší syn, povedal: Buď prekliatý Kanán, otrokom otrokov,
buď svojim bratom. Tu sa pozorný čitateľ zastaví. Hriech spáchal Chám, no kliatba padla na Kanána, jeho syna. Genesis tu robí dôležitý posun. Nehovorí buď prekliatý Chám, hovorí buď prekliatý Kanán. Kanán bol synom, ktorý mal niesť následky. Niektorí starovekí výkladcovia v tom čítali, že Kanán bol pri otcovom prehrešku spolúčasný. Iní v tom videli prorocký pohľad, že pôvod kanánskej skazenosti, s ktorou sa Izrael neskôr stretne, siaha k tomuto momentu. V neskorších storočiach sa však táto kliatba zneužila. V 19. storočí, keď európska civilizácia hľadala ospravedlnenie pre obchod s africkými otrokmi, niektorí čítali tieto verše ako kliatbu na celého Cháma a cez Chámových potomkov na celé africké národy. Bola to chybná interpretácia. Genesis kliatbu výslovne obmedzuje na Kanána, nie na Kúša, nie na Mikraima, nie na Púta, len na Kanána. Text Genesis sa vždy vie brániť, keď ho čítame pozorne. Nóach pokračoval. Nech je zvelebený Hospodin, Boh Šémov. Nech mu je Kanán otrokom. Kiež Boh dá, aby sa Jefet rozšíril a býval v Šémových stanoch. Kiež mu je Kanán otrokom. 3 vety, 3 rozdielne osudy. Šémovi zmluva s Hospodinom, ktorá ponesie celý ďalší príbeh Biblie. Jefetovi rozšírenie. Národy, ktoré budú obývať veľký svet. Kanánovi postavenie podoboma. Kontext, v ktorom sa Izrael neskôr usadí. Toto nie sú verše, ktoré sa dajú ľahko čítať. No Genesis nepíše idealizovanú rodinnú kroniku. Píše tak, ako sa veci stali. Bez zakrývania. Noach žil po potope 350 rokov. Celý vek Noachovho života bol 950 rokov. Potom zomrel. 3 životy. Adam, Matuzalen, Noach. Pokrývali celé predpotopné dejiny. A teraz aj prvé stáročia po potope. Cez Noachovu pamäť prešiel celý starý svet. Adamov hlas pri ohni, Henochovo chodenie s Bohom, Matuzalemove dlhé 10 ročia, potopa, dúha. A keď zomrel, svet, ktorý si pamätal Eden, zomrel s ním. Po Noachovi nebudú už nikdy patriarchovia žiť 900 ročí. Generácie sa skrátia. Pamäť sa bude tráť. A z 3 synov sa rozprestrie ľudstvo, ktoré bude hovoriť stále viac jazykmi. No skôr, ako sa rozdelia rečou, pokúsia sa raz postaviť spolu. V krajine Šinár väžu, ktorá mala siahať do neba. Po Noachovi sa svet znova naplnil. Synovia mali synov, vnukovia mali vnukov a z 3 korábových rodín sa zem začala postupne zaľudňovať. Toto je rodokmeň Noachových synov, Šéma, Cháma a Jefeta. Po potope sa im narodili synovia. Genesis tu otvára kapitolu, aká nikde inde v starovekej literatúre nemá obdobu. Nepíše príbeh jedného národa, nehovorí o jednej krajine.
píše rodokmeň všetkých národov, ktoré v jej dobe svet poznal. A robí to tak, že každý z nich siaha späť k jednej rodine. 70 mien. 70 národov, ktoré Genesis menuje. 70 vetiev jedného rodu. V starovekých kultúrach okolo Izraela sa rodokmene národov takmer nepísali. Egyptania rozdeľovali svet na seba a na barbarov. Babylončania na seba a na nepriateľov. Genesis hovorí inak. Píše, že každý národ, aj ten najvzdialenejší, má v sebe Noachovu krv. Šém, otec národov východu. Jeho synmi sú Elám, Ašúr, Arpachšad, Lút, Aram. Z nich vyšli Asírčania, Hebreji, Aramejci, Elamiti. Chám, otec národov juhu. Kúš, Mikraim, Pút, Kanán. Z nich vyšli Egypt, Etiópia, Kanánčania, krajiny Núbie a Líbie. Jefet, otec národov severu a západu. Gomer, Magóg, Madaj, Javán, Tubal, Mešech, Tirás. Z nich vyšli Médi, Gréci, Skíti, krajiny Anatólie a vzdialenej Európy. 70. Z jednej rodiny. Z Chámovho rodu, z línie Kúšovej, vyšiel jeden, o ktorom Genesis hovorí čosi výnimočné. Kúšovi sa narodil Nimród. Stal sa prvým hrdinom na zemi. Bol udatným lovcom pred Hospodinom. Preto vzniklo úslovie udatný lovec pred Hospodinom. Ako Nimród. Prvý hrdina. Prvý vladár. Prvý budovateľ kráľovstva. Genesis o ňom povie 4 vety. No v týchto vetách otvára niečo nové v ľudskom príbehu. Jeho kráľovstvo bolo od počiatku Bábel, Erech, Akat a Kalne v krajine Šinár. Z tejto krajiny vytiahol do Ašúru a vystaval Ninive. 4 mestá v Šinári, 3 ďalšie pri Ninive. Poprvý raz v Biblii organizovaná moc. Mestá pod jednou rukou. Vladár, ktorý vládne nielen rodine, ale územiu. Genesis ho ani nechváli, ani neprekľaje. Len si ho poznamená. No mestá, ktoré založil, sa stanú menami, ktoré ešte mnohokrát zaznejú v dejinách Izraela. Bábel, Ninive, Asýria. Civilizácia sa rodila, moc rástla a s ňou aj niečo iné. Na celej zemi bola jednotná reč a jednotné slová. Toto je veta, ktorá Genesis kladie pred to, čo sa stane v Šinári. Jeden jazyk, jedna myseľ, jeden ľudský rod, ktorý si môže rozumieť. Keď sa ľudia pohli od východu, našli rovinu v krajine Šinár a usadili sa tam. Krajina medzi 2 riekami, Mezopotámia, kolíska prvých veľkých kráľovstiev sveta. Povedali si medzi sebou: poďme, narobme si tehál a vypáľme ich. Tehly používali namiesto kameňa a asfalt namiesto malty. Prvá veľká spoločná stavba ľudského rodu. Prvý projekt jedného sveta. Potom povedali: poďme, vybudujme si mesto a väžu, ktorá svojím vrcholom bude siahať do neba. Tak sa preslávime a nerozptýlime sa po celej zemi.
V týchto dvoch vetách je všetko, o čom Genesis chce hovoriť. Poprvé, aby sme siahli do neba. Veža nemá byť dom, nemá byť skladisko. Má byť cesta. Cesta hore. Tam, kde človek nemá miesto. Po druhé, tak sa preslávime. Stavba má dať ľuďom meno, spečatiť ich identitu, postaviť pamiatku, ktorá ich prežije. V hebrejčine urobme si meno, Šém. To isté slovo ako meno Noáchovho najstaršieho syna. Meno. Po tretie, aby sme sa nerozptýlili. A toto je najpodstatnejšia veta. Lebo Boh povedal Noáchovi po potope: ploďte sa, množte sa a naplňte zem. Naplňte, roztiahnite sa, príjmite svet ako dar. Stavitelia veže povedali presný opak. Nerozptýlime sa. Genesis tu zachytáva prvú kolektívnu vzburu ľudstva proti Božiemu požehnaniu. Hospodin však zostúpil, aby sa pozrel na mesto a vežu, ktorú stavali ľudia. V tejto jedinej vete je vrytá biblická ironia. Ľudia chceli postaviť väžu, ktorá bude siahať do neba. No aby Boh ju vôbec videl, musel zostúpiť. Väža, ktorá sa zdola zdá majestátna, z výšky neba je sotva viditeľná. Ľudská ambícia proti vesmíru, ktorý nás presahuje. Hospodin povedal: sú jeden národ a všetci hovoria jednou rečou. Toto je iba začiatok ich výčinov. Teraz im už nič nezabráni uskutočniť všetko, čo si zaumienia. Toto nie je veta o závisti. Boh sa nebojí ľudskej veže. Je to veta o sile, ktorá prerastie kontrolu. O moci, ktorá, keď je centralizovaná pod jedným menom, sa môže stať tým, čo Genesis ešte nepomenuje. Tým, čo dejiny budú pomenovávať mnohokrát. Tyran, impérium, vzbura. Poďme, zostúpme a zmeďme im reč, aby sa medzi sebou nedorozumeli. A tak sa stalo. Tak ich Hospodin odtiaľ rozptýlil po celej zemi. A prestali stavať mesto, väža ostala stáť, nedokončená. Nie zničená búrkou, nie zborená nepriateľom, len opustená. Lebo ľudia si prestali rozumieť. Preto dostalo meno Bábel, lebo tam zmiatol Hospodin reč celej zeme. V hebrejčine Bábel z koreňa bálal, zmiasť. Hra slov, ktorú Genesis používa s odhalenou iróniou. Mesto, ktoré malo dať ľuďom meno, dostalo meno Zmetok. No Genesis robí ešte jeden tichý, ale podstatný posun. Rozptýlenie nie je len trest. Je to aj milosť. Lebo keď sa ľudský rod zjednotí v projekte vzbury, keď jeden hlas, jeden plán ovládne všetkých, zlo má voľnú cestu. Boh roztiahol národy nie, aby ich potrestal, aby ich zachránil pred sebou samými. 70 jazykov, 70 ciest, 70 národov, ktoré budú mať svoje vlastné dejiny. Žiadne z nich nebude môcť postaviť väžu samé, lebo ani jedno už nikdy nebude celé ľudstvo. Tu Genesis zatvára knihu Prarodogmeňa, knihu o tom, kto sme, odkiaľ pochádzame a prečo sme sa stali rozdelenými. Knihu, z ktorej teraz
všetky ostatné rodokmene vyrastú. Tu sa Genesis zastaví. Nie preto, že by niečo skončilo. Naopak, pretože tu sa všetko začína. Národy sa rozišli do svojich krajín. Reči sa zmnožili. Mestá vyrastali, padali, vyrastali znova. Z týchto 70 línií vyrastú všetky dejiny, ktoré ľudstvo niekedy napíše. Egypt postaví svoje pyramídy, Babylon napíše svoje zákony, Gréci budú filozofovať, Rím bude vládnuť. A medzi nimi všetkými, 1000-krát rozdelený a 1000-krát premiešaný, potečie ľudnásť cez storočia až k dnešku. Aj naše rodokmene siahajú niekam tam. Niekam medzi tých 70, ktorí sa pohli z roviny Šinár a niesli si svoje meno do nepoznaných krajín. No skôr ako Genesis zatvorí túto knihu národov, urobí ešte jeden tichý pohyb. V jednej z línií, v Šémovej, ďaleko v Mezopotámii, v meste Ur Chaldejcov, sa narodil chlapec. Genesis o ňom prozatím povie len jeho meno a meno jeho rodiny. Volal sa Abrám. Iba jeden zo 70 národov, iba jedna z mnohých rodín, iba jedno meno medzi tisíckami, ktoré v tom čase niesla zem. Genesis ho ešte neurobí veľkým. Necháva ho stáť medzi rovnocennými. No raz ho Boh zavolá menom a povie mu slová, ktoré otvoria nový rodokmeň. Rodokmeň zmluvy. Z Abráma sa stane Abrám. Z jednej rodiny povolá Boh národ. Z národa povolá kráľa. Z kráľovskej línie povolá raz niekoho. Cez storočia, cez Izáka, cez Jakuba, cez Júdu, cez sudcov a prorokov, cez Dávida a Šalamúna, cez vyhnanstvo do Babylónu, cez návrat do zasľúbenej zeme, cez generácie, o ktorých Biblia povie každé meno. Línia sa nikdy nepretrhla. Ani v hlade, ani vo vojne, ani v exíle. Lebo v tej línii niesla Biblia sľub, ktorý vyriekol Boh ešte vedene. V plnosti času, Biblia povie tento výraz neskôr, sa v Šémovej línii, v rode Abrahámovom, v dome Dávidovom narodil chlapec. Anjel povedal jeho matke meno, ktorým ho mali pomenovať. V hebrejčine Ješua. V slovenčine Ježiš. Ješua znamená Hospodin zachraňuje. Meno, ktoré v sebe nieslo všetko, na čo Genesis nesmelo ukazovala. Matúšovo evanjelium otvorí svoje stránky vetou. Rodokmeň Ježiša Krista, syna Dávidovho, syna Abrahámovho. 3 mená, 3 zmluvy. Jeden rodokmeň, ktorý prešiel cez 1000 rokov. Pavol, apoštol, o ňom neskôr povie zvláštne slová. Nazve ho posledným Adamom, lebo v ňom sa kruh, ktorý začal vedene, zatváral. To, čo sa zlomilo v prvom Adamovi, obnovilo sa v poslednom.
ten, na koho ukazoval prvý záblesk nádeje vedene, ono ti rozšliape hlavu, mal teraz meno. Genesis ho už nemusela pomenovať. Pripravila mu cestu. Adam, Eva, Kain, Šét. Patriarchovia. Noach a Koráb. Zmluva s dúhou. Národy a Bábel. 11 kapitol o tom, kto sme, odkiaľ pochádzame a o tom, kto má prísť. Tu sa Genesis zatvorí. No cesta, ktorú otvorila, sa nikdy neuzavrie.